Kamerujete? Kamerujete? Nepozriem, ako svieti slnko. Tak spadneme, nebojte, to je páži. Len ho čo nerozprávajte, lebo to bude na internete. Ahoj, pán učiteľ! Dovidenia. Nie, pán učiteľ, vyhrali sme pohár. Pán učiteľ, poďte nám zlomenú nohu. Sme víťazi. Pán učiteľ, máme pohár? Pán učiteľ. Čaute. Aj tak sme najlepší. Čaute. Najlepší. Musím odísť. Učenie grčku. Ale ide. Však. Chcem si išiel zapáliť. Ja. Však sme vyhrali. Rondu, putovný pohár. A keďže za sebou vyhralo toto družstvo tretíkrát, tento pohár im ostáva už navždy, na večné časy a nikdy inak. No a na rok bude musieť polícia zabezpečiť nejaký iný, možno krajší, možno väčší pohár. Takže tým absolútnym víťazom posledných 3 rokov sa stala základná škola Sebechlebík.